Tak sme si povedali, že Evička sa aj dosť nastála v tej kuchyni, že na chvíľočku si sadneme, pretože skôr prišla, Evka prišla skôr, aby nám pripravila dobrú nátierku brinzovú a takéto kokosové guličky aj s prekvapením, s orieškom. Tak sa tešíme, že budeme degustovať a ochutnávať. Budeme sa rozprávať nielen o tom, ale najmä o divadle, pretože ako Dodo spomínal, tak pred časom mala premiéru jedna zaujímavá hra Druh žena. A tebe to veľmi tam pristane, svedčí. Je to hra austrálskej autorky Joanny Murray Smith, ktorá napríklad sa preslávila aj autorstvom filmového scenára Americká krása, čo bol veľmi dobrý scenár. No a táto hra sa volá Druh žena, našiel to náš šéf-dramaturg Sveťo Sprušanský. A čo je na tom zaujímavé, režirovala to mladá režisérka Adri Totiková, skvelá. Kostýmy scénu robila Zuzka Formanková, tiež mladá, kostýmová a scenická výtvarnička. A pohybovú spoluprácu Helena Kolek s Paskou, tiež mladá, 30-tnička. Takže ja som sa ocitla v takomto nádhernom kolektíve mladých žien. No a je to o slávnej feministickej spisovateľke. Ja tam hrám Margot Masonovú, ale je to o Germaine Greer na motívy toho a hrám tam samozrejme v mladom kolektíve. My s Jankom Grešom sme tam najstarší kolegovia, ale hráme tam s Jankou Kolenčíkovou, Vicky Matušovou, potom Peťo Oslík a Jakub Rikbarik. Takže také malé komorné obsadenie na veľkej sále v divadle Andreja Bagera. A k tomu vznikli také tie zaujímavé fotografie? Áno, áno, to vymyslela Zuzka Formanková. Táto Margot Masonová, keďže je slávna, tak sa nechávala fotiť v rôznych podobách. A robili sme to veľmi zaujímavým spôsobom, lebo nafotili sme tvár podľa tej fotografie a potom to vlastne počítačovo vmontovali. Áno, potom to vlastne počítačovo monštrovali do tých pôvodných fotografií. No aj Timošenková je dobrá. A moja, samozrejme, taká bezd je Frida. Toto je Mária Stuartová. Takže inak bolo to vynikajúce skúšobné obdobie, bola to celoslovenská premiéra a táto hra sa hrala už v 30 krajinách a je to komédia, ale môžem povedať, že to nie je lacná komédia. Je to veľmi dobrý text, súčasný text, takže ja pozývam na to srdečne divákov, lebo máme to predstavenie radi. Aj my prídeme. Tá spisovateľka, ak sa nemýlim, tak ona hľadá na novo nejakú inšpiráciu. Áno, ona je v tvorivej kríze. No, veď to. A keď už ty prežívaš nejaké také obdobie, že sa potrebuješ naštartovať, čo ti pomáha? Čo mi pomáha? Neviem, tá depresia, alebo taká, že máte pocit, že ste na dne, tak je dobrý hnací motor. Ja som vtedy smutná, plačem, roním slzy a odrazu, ja neviem, zobudím sa a odrazu sa mi všetko zdá krásne a príde nejaký nápad alebo myšlienka. Ale pomáha mi asi byť doma a mať pyžamový deň. Lebo väčšinou takéto tvorivá kríza alebo pocit, že viem, že nič neviem, prichádza vtedy, keď som veľmi unavená. Takže asi taký pyžamový deň je tiež dobrý liek. Čiže nie sa tomu až tak veľmi brániť, lebo mám pocit, že niektorí ľudia tak násilu a ono sa to aj očakáva asi dnes od mnohých, že aby boli stále usmiatí, mali stále dobrú náladu. Občas to treba proste nechať tak plynúť, ako to prináša život. A sa tomu treba trošku poddať, nie? A urobiť si takéto pyžamový deň. Ja som niekedy povedala, že váľať sa v smutku a roniť pri tom slzy je nádherná vec, takže ono to patrí. Ja som napríklad stvárňujem tam feministickú spisovateľku, veľmi takú suverénnu, chladnú a tak, ale ja som ženská, typická ženská so všetkým, čo k tomu patrí. Čiže aj s tým dobrým, aj zlým, aj so slzami, aj s radosťou. Taký šanzón vlastne. Lebo toto všetko šanzón potrebuje, tak aj preto sa ti tak darí a ten šanzónový večer, ktorý si mala 7. mája, aj bol veľmi úspešný. Ako to dopadlo z tvojho pohľadu? Ja som veľmi rada, že pokračujeme v odkaze nášho úžasného guru Jožka Bednárika, Beďa. A že už Andrejka Zimaniová, Zuzka Kronerová, Zoro Lavrinc, máme vlastne celý šanzonový večer. Ja som si pripravila spolu s Ľubom Dolným a Vilkom Majerom 14 šanzonov a šanzonových piesní. Je to ako piosenka aktorská, čiže herecká. A mňa to nesmierne baví, takže som rada, že som sa dokopala k tomu, aby som premohla tú lenivosť a tú depresiu a tú tvorivú krízu a že som to dokázala, tak som na seba pyšná a teraz pevne verím, že s tým budeme chodiť a budeme sa ukazovať vlastne. A myslím si, že Beďo je rád, že to žije, aj keď to asi nežije až tak často a nerobia to toľky, koľko by si predstavoval, ale je to úžasný žáner, takže ja pevne verím, že bude mať tradíciu aj na Slovensku. Bola sa na tie šanzóny pozrieť aj tvoja dcéra? Áno, bola sa pozrieť
pozrieť. Aj moja dcera, bol aj manžel, Zlatušikovia ma boli podporiť a boli aj moje kamošky z Nitry, 4, čo bolo úžasné. A bolo to skvelé proste. No tu vidíme dve fotografie. Na jednej, na tej farebnej je Katka, alebo mnohí ju poznajú ako Katarzia, známa to pesničkárka. A tam to čierno-biele, lebo veľmi, to je Katka malá, alebo... To je Evička, keď bola malá. A to sme na nejakej dovolenke ROH, tuším, v Liptovskom Jáne a bol tam karneval a moja mama mi uplietla veniec a bola som Leto. Nie, takže mama našla túto fotku a ja som to takto zmonštrovala, aby bolo vidno, že gény proste nepočia. No. Tak, veľmi sa podobáte. Odpodoba sa aj na otca, ale máme veľa spoločných vlastností, čo ona samozrejme nemá rada. Zatiaľ. Teraz ste v akej fáze? Lebo tak medzi rodičmi a deťmi v istom veku to prechádza rôznymi fázami. Ten vzťah chvíľu je to dobré, potom zase decka majú pocit, že tí rodičia sa veľmi montujú do života, veľmi ich kontrolujú a dajte mi pokoj a nie. Teraz sme v tejto fáze. Tak, áno. Teraz sme v tejto fáze, ale tie fázy sa u nás veľmi prudko striedajú. Ja si myslím, že to je úplne normálne. Vzťah medzi matkou a dcerou je to teda poriadna drina. Ja na sebe veľmi sa snažím pracovať, aby som, lebo tým, že máme len jednu, tak samozrejme má pocit, že sa aj montujeme do života. A dať tú voľnosť a pritom neprestať ľúbiť a byť tolerantný a chápať je veľmi ťažké, takže ja sa snažím na sebe pracovať, aby som dosiahla ten bod, keď Katka nebude mať pocit, že jej nejak riešime jej veci, no. Ale keď má človek jediné dieťa, tak sa to asi nedá potlačiť to, že dozerám na vlastne to svoje jediné dieťa na ten poklad, nie? Áno, je to veľmi ťažké, no. Ale keď máte len jedno, no ja jediné, čo ľutujem, nič neľutujem, aj spievam takú pesničku, že žiť za to stálo, neľutujem nič, ale ľutujem, že nemám viac detí, lebo tým pádom by Katka nemala vlastne také ťažké detstvo, že sme boli na ňu upnutí obidvaja brutálnym spôsobom. A toto vždy, keď sa stretneme s Evkou, tak tam je vždy nezabudne povedať, že ešte jedno, Kveti, ešte jedno. Áno, treba presne, mať ešte jedno. Presne. Evi, my ti veľmi pekne ďakujeme, že dnes si prišla sem za nami. Ďakujem, že si nám oživila dnešné teleráno a pripravila také skvelé chuťovečky, ktoré naozaj boli inšpiráciou na to, že ak k vám príde nečakane návšteva, potrebujete niečo veľmi rýchlo a pekne farebne zmajstrovať, tak ono sa to dá.